Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano. Un giorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente con l'autoradio sempre nella mano. Volám sa Peter Papp a som obyčajný človek, jednoduchý, a v istej dobe som objavil mlynček na orechy a v tom som zistil, že v tej starej liatine je nejaká krása, že to má nejakú iskru, myšlienku, a ľúto mi to bolo nejako praštiť. Som ten mlynček zrekonštruoval a to nabralo reťazovú reakciu, kedy ľudia začali nosiť veci. Tu je zaujímavé, všímam si ľudí, ktorí sem prídu prvýkrát. Strašne ťažko je sa v prvom momente zorientovať. Ľudia to prejdú pohľadom, každý potom povie, môžem fotiť? Ja hovorím, môžeš fotiť? Tak fotia. A potom naozaj je tu treba byť nejakú pol hodinu, fotiť a rozhliadať sa. A potom začnú ľudia tematicky si všímať tie veci. A vtedy ľudia začnú to vlastne spoznávať. Pretože dovtedy je to chaos, pohľad z jedného miesta na druhý, nemajú z toho nič. Ešte to fotenie je nič. Až potom, keď sa akože nadýchnú, rozliadnú sa a chytia taký kľud, tak potom, aha, takýto telefón, a tento sme my mali, a toto je rozhlas po drôte, a foťáky, a ruské staré, a my sme mali Zenit a to. A vtedy nastáva tá myšlienka, kedy ten dobrý pocit môj, kedy sa tí ľudia rozžiaria, a už sa neponáhľajú preč a už je to vnímanie. Tento magnetofón je zachránený. Kamarát v mojom veku bol na vojne a vyraďovali tieto magnetofóny ako staré a on si ho kúpil naozaj za korunu, dá sa povedať. A po rokoch, keď videl, čo ja to zbieram, tak mi to doniesol a daroval mi to a nešlo to. Ale rozchodili sme ho. Je zaujímavé, že sa dochovali sada, kde je nábehová páska, ktorá sa dala prilepiť, keď sa to roztrhlo, začiatok pásky. To je úplne unikát, že to všetko ešte pri tom magnetofóne je. Boli tam už zostarnuté gumičky, prekozovalo to, nechcelo to točiť. Tak sme sa pozabávali a hrá ako nové. Ja ako dieťa som nezbieral, naozaj. Ja som obdivoval mamu, ktorá, moja mama napríklad, krásnu zbierku servítok. A mne to nejako, nezbieral som veci. A potom prišlo to obdobie, vtedy, keď človek pochopí, že tá vec je pekná, aj po toľkých rokoch je zaujímavá, funkčná, tak odrazu si začne všímať, že aha, veď aj toto má myšlienku. A potom to je to prvé naštartovanie, kedy to človeka chytí a kade chodí, tak tade sa rozhliadá, akých pekných vecí je. Ja keď vidím starý dom, ako ho rozoberajú, tak ja cítim, čo tam všetko bolo. Čím starší dom, tým krajšie. A je mi strašne ľúto, keď vidím, ako ľudia bez hlavou vozia do zberných surovín všetko možné a ja by som to všetko zachraňoval. Ja napríklad kolega, sme naozaj dvaja, robíme aktívne veľa hodín za deň, ale o 5:00 sa rozídeme a keď on odíde a ja vidím koncové svetlá, tak ja preskočím do Vetežlandu a tu pokračujem a chytím a niečo robím. Javička 550 Dubáčik, prezývaná Dubáčik preto, pretože to sedadielko pripomína naozaj malý hríbik. V tomto prevedení je naozaj veľmi milúčka, zlatá. Je to ešte typ, kedy bol blatník úplne
klasicky, nemalo to druhé sedadlo, nemalo to nič. Tie motorky sú už absolútne rozchytané, sú veľmi vzácne a ja som ju našiel v Brne na burze, kde má ešte pražské číslo a kúpil som ju doslova za 11 000 českých korún, čo je nemalá čiastka. Komu tieto veci nehovoria nič, ten si poklepe po čele, že som si mohol kúpiť KTM-ku, ale ja som kúpil pionierika, zrekonštruoval a venoval som ho pod stromček manželke tak, že som ho dotlačil do obývačky, zakryl handrou. Netušila absolútne, čo to je. Keď sa handra odkryla, tak samozrejme jej vyrkli slzičky. Čas je veľmi, veľmi vážna záležitosť. Rok, 52 týždňov, to je nič moc. 24 hodín za deň, to nie je víťazstvo. Keď som rekonštruoval prvý traktor, tak to bolo pol roka, ale takže soboty, nedele, do noci. No a keď som ja sa stretol s kamarátmi, oni hovoria, prečo si neumieš tie nechty? Hej, že je to čierne. A to si musíš, vieš, to si musíš takto. Ja hovorím však, ale ja ráno znova. To sa nedá, to ja by som zodral, keby som to kefoval non-stop. Tak som chodil tak, manželka to tolerovala. Akože nedalo sa to vyčistiť úplne. Manželka, čím jej ďakujem, naozaj bola úplne veľkorysá. Pri tom prvom traktore som sa bál, kedy ju to prestane baviť. A tam bolo zaujímavé to, že ona to tolerovala a potom zadné koleso na Zetore 25-ke má také lúče, ako dneska majú auta tie disky. A až keď som ho ja nastriekal disk na červeno a to vnútro nejakou slonovou kosťou, tak ona to zbadala a hovorí, táto, veď to je Angličák. A odtedy začala mať úplne iný prístup k tomu, k tej mojej práci a tá tolerancia, že ja v sobotu ráno o 5:00 som po špičkách jej ušiel do práce a večer som nemal hubovú polievku, tak to ako bolo a je veľmi vzácne. Keď tohoto medveďa našla pri kontajneri a zachránila ho, zobrala ho do auta, zaviezla domov, kefkou vlhkou ho vyčistila a šťastná mi oznámila večer, pozri, čo som ti našla. A je tam ten medveď. Každá tá vec má nejakú historku. Nie úplne každá, ale väčšina z nich má historku. A toto ma ako dostalo, hej, že je tiež zberateľka. Takže statická ukážka volačoho pekného, starého, je síce pekná vec, ale dynamická ukážka je podstatne vyššia forma, takže keď kolega odbehol na dovolenku, zobral som a toto je napríklad smerovka Statry 111, RNDčka ju mala. Na jednoduchom mechanickom princípe doslova takto to nejako fungovalo. To skús nákladiáka a toto je vec, ktorá sa volá čert, sa to volalo. A je to mechanický prerušovač, kde doslova cievka, závažíčko, úplne dômyselné zariadenie. A je na tom pekné, že to bolo umiestnené na plechu a nie tak ako v dnešných autách, kde ja zabudnem smerovku a vôbec nepočujem, že ide tu na... Ten pliešok rezonoval a vlastne robilo to akustický nejaký signál. Strašne veľa nás nebolo v strane. Ja som takisto nikdy v živote nebol v strane, hoci som bol napomínaný za to a relatívne aj perzekuovaný. Ale vážim si aj výdobytky socializmu, veci, ktoré boli pekné. Hej, teraz nás zasýpa druhá strana, či informáciami alebo produktami, kde sú rôzne kazítka. Hej, a tu nájdeme mixer, ktorý po toľkých rokoch vidno, koľko bol používaný a on ide. A ja mám predtým len úctu. A táto 150-točka vyšla na krížnu, spolujazdci vrešťali na mňa, drž to v otáčkach, pridaj, drž, neuberaj.
a ona vyšla na kráľovú studňu a sú z toho fotky a je z toho hlavne zážitok. Well, in the merry month of May, now from me home I started, left the girls and two and nearly broken hearted saluted father dear. Môj veľmi dobrý priateľ mi ukázal túto záležitosť. Boli názory, že to je asi predchodca kazetového magnetofónu. No, ale každému dopne, keď zoberiem takúto vec, keď sa to zavrie, sú tu kamienky na strunkách, čiže zo všetkých štyroch strán to takto pekne žiletku nabrúsi. To je zbraň, to nie je píla. Kamarát, keď to videl, hovorí, že to je amputátor. Tento hoblík zachránil môj kamarát Ľudko. Keď videl, ako chlapi ho majú na kláte a idú ho rozpíliť, tak im ho vytrhol z ruky, zachránil ho a doniesol ho mne. Dal by som do pozornosti takúto misočku, ktorú som dostal od vlastnej sestry na 50-ku. Mne sa to páčilo, ja som to akože pochválil, poďakoval a až potom som si všimol, že je tu napísané Praha u mesta Pažíže. Do takejto miestnosti sa nedá vojsť na 5 minút, prejsť, poďakovať a odísť. Ale ľudí, ktorých nechám, keď musia mať čas, ja mám čas napríklad, a ja sa teším strašne z toho, ako oni, aha, detví, lipi, joj, Bystrice, to fajčil môj starý otec, hej. Mňa teší tá radosť, ja nepotrebujem mať nejakú slávu, však toto nie je nikde propagované, alebo teda nie je tu napísané, že múzeum vstupné toľko a toľko, tu nie je nič. Toto je môj miláčik a to je dôkaz toho, že nie len my v Československu sme vedeli vyrobiť pekné a vzácne veci, ale ešte aj tí Angličania dokázali urobiť celkom peknú vec, ktorá je naozaj v lete je to veľmi pekný zážitok sadnúť, ísť, previesť sa a vnímať šušťanie vzduchu. Je mi smutnosť v tejto doby, kedy naozaj na prechode slečna s mobilom sleduje, googlí, listuje, auta zastavia, ona nevie, či zastalo to auto alebo nezastalo. Myslím si, že niekde je to už prekombinované, kedy mladí ľudia nevedia diskutovať, kedy si sadnú ku pivku a obidvaja googlia, teda sú na tom a také pozastavenie trošku, také normálne, normálna debata mne chýba a toto je práve také miesto, kde keď sa stretne krvná skupina, tak my tu dokážeme klábosiť, pozrieť vec, prekomentovať ju. Aj môj starý otec to mal a my sme mali ešte také a také. Pre mňa je to zaujímavé. Nie všetko, čo je staré, treba zahodiť, treba odniesť do šrotu. Niekedy sa možno treba zamyslieť, chytiť tú vec, otočiť ju v ruke a podívať sa, že naozaj aj tie staré veci majú svoju myšlienku, majú svoju iskru.